Takže čus lidi a ja vás vítam u tohoto druhého partu na hru Minecraft. A budeme pokračovať v našom save, ktorý sme si minule vytvorili. Minule sme preskúmali tento dungeon, postavili sme si tento základný domeček a tam sme sa spavnuli. A urobili sme si brnka a našli sme dia hneď v prvom parte. A teraz som sa rozhodol, že by sme mohli v tomto diele trošku preskúmávať. A že nie preskúmovať, ale ťažiť, ako ťažiť. A rozmyslím, že by som si z tých diamantov urobil meč, alebo že či si ich nechám a potom pozdejšie budeme mať už 2 dia a môžeme si urobiť klumpáč, lepšie, proste, že keď nájdeme napríklad jeden. No rozmýšľam, ale zatiaľ ideme do Majen, lebo potrebujem aj cobblestone, potrebujem pec. Alebo rozmýšľam, či idem ťažiť drevo, alebo idem do Majen. Ideme skôr postaviť ten dom. Alebo ideme na to... idem na chvíľku do tých Majen. Ja iba vykopem pár blokov, aby sme si mohli do tohto urobiť pec. Tu si urobíme takto majny. Nebudú to žiadne profesionálne majny, len takto, zatiaľ. A nebudem kopať ironovým, však na čo? Na čo si ho míňať? Iron! Tak to máme veľké šťastie, tam vykopem ironovým, prečo? Nie. Odkopka, je to hnusné bločky. To nemá najviac na novom Minecrafte sere, že sme pridali tieto bloky. Pretože už tu nie je skoro ani cobblestone, ani troška. Ja som vedel, že tam bude 100%. Tak, teraz máme 8 tohoto. Robíme si rýchlo pec. Prvé si vypečeme akože jedlo, lebo tak potrebujeme. Zoberieme si toto a dáme ho vypiecť, ale čím? Máme to ešte hnusné drevo? Máme. Tak dáme ho vypiecť s tým. A zatiaľ, kým sa nám peče jedlo, by sme mohli ísť zbierať drevo, ale to na drevo budeme musieť chodiť až tam. Nie je tu nič. Už viem, že sme ho minulé preskúmali. Čo idem preč to? Sakra. Sa pozrieme na akú obťažnosť máme. Asi si dám túto prvú noc. Prepačte, ale na písu, pretože teraz nemáme žiadne skoro vybranie a nechcel by som zomrieť hneď prvú noc. To by bolo trošku Vlastne máme torče. Tak to si tu môžeme osvetliť a môžeme zatiaľ byť tuto. Tak hneď zapnem normálnu obťažnú. Ale zatiaľ si zoberieme tieto veci a ideme s tým hentam. Wow, budeme žiť tam. To nám stačí. Dáme si zabedníme si dvere. Takže teraz môžeme si dať normálnu obťažnosť. Dáme si dáme si easy. Dáme. Tak. Tieto bloky by sme mohli odkopnúť. Tak, sorry, ak počujete vzadu nejaké ďalšie hlasy.
Počkajte minútku, len sa pozriem, koľko natáčame. 5 minút, tak to ešte máme polovicu dielu. Zatiaľ sme toho možno nic neurobili, viem. Ups. Takže odkopíme si toto. Je. Dobre. Čo je tu hore? Nič. Dobre, takže dáme si sem Prečo je tu toto? O, tam, to je cesta ven. Ups, tak, tam je ten blok. A to zase ešte odkopneme. Nie, tu nemal byť ten blok. No dobre, dáme si tu zatiaľ takto crafting. Vec. Wow. Tam nechcem ísť. Wow. Je to isté? Áno. Je tu poblíž jaskyňa. Tuto, lebo to je hero. Ale ten nemám moc, dobre. Áno, tak jo. Jo. No, mohli by sme si to premiesniť, lebo teraz... Dám si späť. Potom... crafting... a chestu. Čo sa... Dáme si vypiec iron. Nemáme to, máme. Tak ho vypečeme.